Lucia uvádza raňajky v tráve. A je to. Hej, ty Gadžo, počúvaj, nejdeme si tam zažrať. Ideme ďalej. Pozri! A to je dobré. Ideál. Ja ty kokot, co ty mám, ja ti otrňujem, si myšláme hlavu, ty kakada. Do piči, prepač. Ja ťa zabijem, ty ma vždycky musíš To bola zabiť. trochu prudká Keďže brzda. tu si ja 5 metrov pod zemou ťa zakopím. Tu je to ale pekné. Áno, samý betón. Vodička. Jaká je žumpová. Musíme ju hned očistiť. Jaké pekné. Všetko čisté. Ty kakot. Čo to neseš, ty vajo? Ty ušoplesk, čo to tam máš, ty? Dávaj to tam, ty pičavo. Ty si taký modrý, že zase... Žab, ty kokodá. Drž piču a rob skurvisinu. Zakoktal, lebo som uvidel ty tvoje skysnuté ryby podať. Tak. Podávame všetko. Ty keď zjíš žito, tak vysereš chleba. Ale vodicu do ryti a drž piču. Ty, pomaj habo. Ešte čo to tu máme, jaký pohár? Hej, ja som tu král, ja som tu král. Ale tam je pekne poskladané. Veď jak u kokotov. Sadám. Husajn. Sadaj. Sadám. Ja! Hovno. A ne ty špek. Čo to je? Hovno. Hovoril som ti lajno. Tak, posunieme kúsek ďalej. Dobre, pohoda, už to nepremlká. Ja som. Sadnem si, jak pohoda. Do piče, kurva drát. Kurva, do piče to bolí. Ježiš, kurva, osteň. Tu Japonci nám tam dali. Sabotéž. No ty výsadkári, hnusný čínsky. Ich raz vybuchol atomový výbuch a hned očami to viděli a ten zablesk Počkaj. okrivil. Tu podávame stoličky. Ne, to sú čínske stoličky, ani napad. Hoď to do župy. No Neboj sa. dobre, presvedčil si ma. Ale vypadajú Tieto celkom idú. dobre. Tieto sú dobré. Kúkaj sa. No vidíš, ja som ti hovoril, že to má denčina. Do piče, kurva, čo s tým mám kohodu robiť? Čínske kokotiny rozjebané skurvené. Do piči, to kurva Ne! Šajse, to piči! Ty drbo, šajse. Ale pomôžem ti sa. Kurva, kde to som? Kde to som? Do piči, jaký som ja pápež. Kurva, kde to som? Ale nové musím doniesť. Ty kokot, pomôž mi do piče. Kde si ty kokot, do piče, daj mi to dole. Nevím jak. Dole do piče. Čekaj, mám napad, to je nejaká skrutáka. Nerozpolil som ti lepku náhodou. Tak asi áno. Doktor, volám vás. Žumpar nepočuje. Čistá voda. Každého ožije. Preber sa, ty piče. Čo to nefunguje? Kokot by som zadrbal, veď mi to povedal on sám. Ešte by som musel skručku namontovať. Ja. Hehe. Jak to pekne ide. Teraz ťa dám. Ja. Do piče. Kurva, čo sa tu stalo? A ty holohlabec, my tu nepríjmame skinheadov. Počkaj, napustíme vodu. Stačí. Kúkaj sa. Voda. Dávaj vodu ešte. Pomiešaj to. A umieme si autíčko. Jaké bude pekné. To by sme mohli rovno hodiť do zberu. To máme porad. Buseranský trabant. 500 litrov.
A ešte tá modrá pekná buzická tomu chýba. To by si modrá farba musí ísť. A nejde, kurva. Počkaj, dáme ešte. Teraz to musíme zmyť, tú piču. Dáme ďalšie. Ako ti to nejde? Jaké kalná tá piča stará. Kurva. Ale tá kurva. Áno, tak to smrdí. Hej, uteká Lajo, fuj, čo mám spraviť? No, všetko schovám. Že? Ešte tam ostala čokoláda. Ukáž, toto bude pekné. Áno. Lesk. Čo to robíš, ty kokot? Tak je to lepšie. Kurva. To piči, to sme dobre pojebali. A tu je to krajšie, aspoň tu nesmrdia hovna. Ale kam si dáme teraz tie veci? A počkaj. Kúkaj na tú pičovinu, ktorú som sem donesol. Ty debilné! Poďme, rýchlo. Ty jaká anakonda, anakonda, útočí. Teraz to rozbalíme. Tady to. Kurva, trochu je to krivé. Ale nevadí to. Ale počkaj. A počkaj, stolička. No to si teda dobre to jebal. Vypadá to lepšie. A nechaj tak. Poďme. Čo ťa pumpuješ? Moju hryť nenapumpuješ. Zdaj sa. To je tlakový uzáver. Ty kokos. Jak sme to pekne okejčovali. I teraz je to tak okejdené, jak babská piča. Tento skurvený obraz. Hehe. Teraz si dáme sem piknik. Jak doma. Ešte televízor. Počkaj, ten stôl. Vyhodili nás z baraku, tak musíme byť tu. Áno, ten bezdedák. Tak, zapneme televízor. Sadám. A ideme žrať. Je formál. Áno, tu máš babka, nemôže dať gól. Nemôže. Jo, Ja, jo. super, dal to ten náš. Vystrekol, vystrekol. Strekol. Ne, to nemôže strikať. Čakaj, vyhod si toho Toto kokota. ďalší. To ale ho kopal do piče. Kurva, to sa nemôže To není kopať. fér. Do piče. Kurva, však mu odkopil vajo. To není fér, to není fér, to si panfuky. Trimatak Studio 2006 Padamat Collection. Diel Raňajky v tráve. Kamera Richard Ščupar. Trimatak.